vážení páni, ctení hostia. Dovolte mi privítať vás na dnešnom poeticko-hudobnom programe s názvom To meno musíš znať, ktorý sa koná pri príležitosti 200. výročia narodenia Ľudovita Štúra. Tento významný slovenský dejateľ sa narodil 28. októbra 1815 v Uhrovci. Počas svojho života bol politikom, filozofom, spisovateľom, básnikom, publicistom, redaktorom i pedagógom, ale najmä jazykovedcom. Zjednotenie Slovákov spisovným jazykom na základe jeho novej gramatiky utvorilo spoľahlivé základy pre zachovanie slovenského národa a určenie jeho svojbytnosti. Revolučné dianie rokov 1848 až 1849, ktorého bol priamym aktérom, je hlboko späté práve s mestom Mijava. Tu v dome Anny Koléniovej poprvý raz na území Slovenska zasadala Slovenská národná rada na čele s Ľudovitom Štúrom, Jozefom Miloslavom Urbanom a Michalom Miloslavom Hoďom. Práve 19. septembra 1848 tu na ľudovom zhromaždení vyhlásila slovenské povstanie za zrovnoprávnenie slovenského národa. Vážení diváci, nechajte sa už teraz unášať pripravenými melódiami a spomienkami na toto významné obdobie v našich dejinách. Prostredníctvom speváckeho zboru Kandile na Zosenice, ľudovej hudby Petra Obucha, krajnanskej muziky z Krajného a tiež recitátorov, hercov Záhorackého divadla Senica. Dámy a páni, želám vám príjemné sledovanie.